Čaute, ja vás teda vítam opäť pri mojom ďalšom videu a pripravil som si pre vás ďalšie číslo týchto legendárnych automobilov minulej éry. Ide už o 21. číslo a nachádza sa tam takýto Fiat 126P. Je to celkom zaujímavý model a je to asi najmenšie autíčko v tejto zbierke. Ja som teda veľmi zvedavý už na tento model, takže poďme ho rovno otvoriť. Takže model je balený v takomto boxe spolu s týmto časopisom. Ten si teraz otvoríme a najskôr sa pozrieme samozrejme na ten časopis, prečítame si nejaké detaily o tom aute a potom sa pozrieme na samotný model. Takže ja by som najskôr začal opäť týmto časopisom, kde si prečítame nejaké informácie o tomto autíčku a model dám zatiaľ na bok. Takže tento poľský Fiat sa nazýval aj Maluch, čo je také zaujímavé, že tento Fiat sa vyrábal až neuveriteľných 27 rokov a patrí teda medzi automobily, ktoré sa vyrábali najdlhšie na svete. Túto hranicu ešte prekonal napríklad Volkswagen Chrobák alebo Mini. V dobe, keď sa začala výroba podobných automobilov, tak napríklad v Poľskej ľudovej republike bol automobil luxusným tovarom. Dá sa povedať, že vlastníctvo automobilu v tej dobe nebolo vôbec reálne. Vtedajšia vláda v Poľsku dokonca rozmýšľala o tom, že spravia zákon, aby ľudia jednoducho nemohli vlastniť súkromný automobil. Nakoniec sa však tento zákon vzťahoval len na automobily, ktorých bol objem väčší ako 2500 cm3. A keď sa konečne začiatkom 60. rokov trošku táto situácia v Poľsku upokojila, tak začali poľskí konštruktéri rozmýšľať nad nejakým novým automobilom. No a samozrejme vtedy vznikla aj spolupráca s talianskou firmou Fiat. Táto spolupráca s talianskou automobilkou Fiat začala samozrejme najskôr na modeli Fiatu 125P. Takisto v týchto kultovkách sme mohli nájsť už tento model v takejto zelenej farbe. Tento časopis som už natáčal, pokiaľ si chcete pozrieť aj video na tento model, tak pridám odkaz do popisu k tomuto videu. Ďalej sa tu môžeme dočítať, že tento Maluch bol veľmi obľúbeným autíčkom nielen v Poľsku, ale aj v ďalších krajinách, ako je napríklad Austrália, Bulharsko, dokonca Čína a takisto sa vyvážal aj na Kubu. A na začiatku 70. rokov sa začalo rozhodovať, ktorý Fiat pôjde do výroby, pretože na výber boli dve varianty. Jedným bol Fiat 127, alebo teda tento náš maličký Fiat 126. Rozhodnutie nakoniec padlo na Fiat 126, pretože 127 bola veľmi drahá a teda rok na to začalo Poľsko vyrábať tieto maličké automobily. Do tohto poľského Fiatu sa montovali dva motory, medzi ktorými neboli až moc také veľké rozdiely. Ten prvý z nich mal 0,6 litrový objem a dosahoval výkon 23 koní a ten druhý mal 0,65 cm3 a dosahoval výkon 24 koní, čiže tie motory boli skoro identické. Akurát pri tom druhom motore už bolo dynamo nahradené alternátorom. A keď sa začala teda výroba tohto poľského Fiatu, získal si ihneď pozornosť všetkých ľudí, začal sa vyrábať naozaj vo veľkom. Tento poľský Fiat sa vyrábal až do roku 2000, vtedy sa objavila jeho posledná séria, ktorá mala názov Happy End. No a celkovo sa vyrobilo viacej ako 3,3 milióna týchto poľských Fiatov. Ďalej na ďalšej strane si môžeme pozrieť takýto krásny plagát tohto poľského Fiatu. No a na ďalšej strane nás už čakajú opäť nejaké detailnejšie fotky tohto autíčka. Ako tu nám môžete vidieť, tento Fiat bol dosť jednoduchý. Nachádzali sa na ňom maximálne takéto chromové nárazníky alebo takéto chromové spätné zrkadlá. Ďalej tu nám môžete vidieť fotky interiéru, kde vlastne na prístrojovej doske sa nachádzal iba rýchlomer. Takisto nebolo tu nejaké rádio. Aj celý ten interiér, tá prístrojová doska pôsobila takto jednoducho. Ďalej na tejto strane ešte môžete vidieť nejaké ďalšie fotky interiéru. Sú tu na odfotené sedačky, napríklad kufor, alebo teda zadná motorová časť. No a nakoniec si ešte môžeme prečítať nejaké tie technické informácie k tomuto autičku. Išlo teda len o dvojvalec, ktorý bol vzduchom chladený. Objem valcov bolo 0,65 litra. A jeho výkon dosahoval 17,6 kW, čo bolo približne 24 koní. Maximálna rýchlosť tohto auta bola 105 km za hodinu. No a napríklad taká spotreba paliva bola 6,5 litra na 100 km.
Tak to by bolo všetko, čo sa týka tohto časopisu. V ďalšom čísle nás čaká takýto GAZ 69. No a môžeme už prejsť na tento model. Tak a nakoniec sa pozrime teda na tento model. Ja už som si ho takto pripravil a otvoril. Čiže samotný Fiat je teda v takejto bielej farbe a je naozaj zlatý, pretože je takýto maličký. Môžeme si teda bližšie pozrieť tieto jeho detaily. Spredu má takéto svetlá, môžeme tu nájsť nejaké smerovky a takéto pekné logo poľského Fiatu. Ďalej tu má takéto strieborné stierače a napríklad takéto spätné zrkadlo na vodičovej strane. Ďalej z tejto bočnej strane tu sú nakreslené kľúčky, nejaká takáto nádrž na tankovanie a takéto vlastne nasávanie vzduchu do motorovej časti, pretože ten motor bol teda chladený vzduchom. Ďalej si ho môžeme pozrieť ešte zozadu. Takisto tu nájdeme takéto pekné svetielka, takúto čiernu ešpezetku a napríklad takýto chromový nárazník. Tak a tento model vyzerá teda naozaj veľmi pekne, celkom sa hodí k tým ostatným modelom z týchto kultoviek. Samozrejme ja ešte tento model idem opäť natočiť aj na otočnom podstavci a idem ešte nafotiť nejaké pekné fotky k tomuto modelu. Takže v tomto videu som mal pre vás pripravený takýto poľský Fiat 126P. Vyzerá naozaj super, je to také zlaté maličké autíčko, takže som celkom rád, že aj takýto model pribudol do mojej zbierky. No a ja dúfam, že sa toto video páčilo aj vám, ak áno, nezabudnite mi dať like. Môžete aj potvrdiť odber na môj kanál, aby ste stále dostávali novinky, keď natočím opäť nejaký ďalší model. No a ja sa zatiaľ týmto videom s vami lúčim a prajem vám ešte pekný deň. Čaute!